Kľud. Kľud! Genohoj. Ale dosť, už si sa rozjel. Genohoj. Ľahni. Ľahni. Čo nacvičuješ na mňa? Čo to ty na mňa nacvičuješ? Genohoj. Ľahni. Tak je výborný. Jajaj, on vedel. Áno. Áno. On vedel, Mati. On vedel. Áno. Áno, on vedel. Áno. Genohoj. Maco, tu som. Tak je výborný. Tu som. To je ono. Tak je výborný. Výborný. To bolo výborné. Jajaj. On vedel. Áno. Áno. On zavolal ptičku. Áno, on vedel. Poď. Poď. Poď, Mati, poď. Aj, výborný. Poď, Robček, poď. Tuto. Poď. No, prines mi. Poď. Výborný, si úžasný. Jajaj. Genohoj. To bolo ono, Masko. Ľa. Stoj. Ľa. Pozri, jak si krivo. Ľa. Sadni. Stoj. Stoj, ono, Mati. Áno. Jajaj. Prinies. Ti ju rozkúsne. Poď. To už mala natrénované, to není možné. To už mala natrénované. Genohoj. Nemala. Prvýkrát v živote. Teraz neviem... Ešte. Trošku dotam, vieš? Bože, ale tu majú aj terčíky, Jelenka, keby povedala. Ľahni.